Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašian, Andrea Kiráľová, Zuzana Kizeková, Kristína Svarinská, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavel Náter, Daniela Mackovičová, Michal Kľúčka, Michal Halon. Ďalej hrajú Alguno de estos días voy a escapar para jugarme todo por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar sin miedo. No importa mucho lo que digan de mí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando te quiero estar allá. Y soy rebelde. Nikto ho nepozval, ale on sem aj tak prišiel. Strach. Vkradol sa do našich životov a naplnil naše oči nedôverou. Strach má veľa podôb. Strach z neznámeho, nepoznaného sa môže spojiť v jeden v hrôzu z pocitu byť neľúbený. Píše. Prechádzajúce po brehu jazera blízko nášho hotela som náhodou našla zvláštnu plávajúcu loď. Moje prekvapenie bolo veľké, keď som zistila, že ide o gitaru. A ešte väčšie bolo, keď som na nej našla vyrité meno. Diego Bustamante. Áno. Je to pravda. Tá sprostania Roberta zahodila moju gitaru do vody. A zvláštne je, že jediný, kto tam bol, si bola ty, Roberta. Pomoc! Bože, čo sa vám stalo? Čo vám je? Dusím sa. Ten... Ktorý? Čo chcete Dostala povedať? som astmatický záchvat, syndrom. Čože? Astma? Máte astmu? Dýchajte. Tak. Výborne. Už je to preč. Tak. Už sa cítim lepšie. Zavoláte prosím mojej mame, aby prišla po mňa? Dobre? Nie, veď ten záchvat vás už prešiel. Dýchajte. Neviem, mám to často. Často? Počujte, ale vaša mama mi nehovorila o tejto chorobe. Isté, že nie, pretože nechce, aby ľudia vedeli, že jej dcera je chorá. Ale ja sa cítim veľmi zle. Dýchajte. Cítim sa naozaj veľmi zle. Dýchajte, prosím vás. Dýchajte. o mesiac neskôr. Mám pre teba prekvapenie. Poď sem si sadni. Tak, výborne. Hádaj, kto bol s nami v prázdninovom klube. To. Alma Rejová, slávna To umelkyňa. naozaj? Niečo ti ukážem, pozri. Priniesol som ti 2 fotky s jej podpisom. Vidíš, už máš jej podpis. A teraz sa pozri na toto. Pozri. Je skvelá, nemyslíš? Je úžasná. Tak čo na to povieš? Jej dcéra je moja spolužiačka. A predstav si, Diego ju hodil do vody. Roberta spadla a začala sa topiť. A hádaj, kto ju zachránil? Miguel, áno, Miguel ju vytiahol z jazera. A Dulce, je to tam úžasné. To miesto, tá nádherná krajina. Je to tam všetko také elegantné, neverila by si. Naozaj? Áno, bolo to úžasné, keby si tam mohla byť aj ty. Áno.
A to jedlo, sama dobrota. Potom sme sa hádzali do bazéna. Do bazéna. Naskákali sme tam a začali sme Začali tancovať. sme tancovať. Pamätáš si, ako sme spolu tancovali? Áno. Bolo to nádherné. Tancovali sme. Presne tak sme tancovali aj my. Dulce, páčilo by sa ti, keby si to videl. Predstav si takú zábavu. Bolo to skvelé, všetci sme tancovali, spievali, hrali sa, bavili sme sa ako deti. Iba Roberta mala veľké problémy. Ale len akože. Naozaj. Akože. Vieš, riaditeľ sa rozhodol, že sa porozpráva s jej mamou a jej mama je Alma Rejová. Áno. Áno. Tak prišla a odvedla si ju naspäť do mesta. To je smutné. Ale už je všetko v poriadku. Naozaj. Naozaj. Vieš, Roberta si to všetko vymyslela, aby mohla odísť z klubu a podarilo sa jej to. Vymyslela si to? Ale neboj sa, Dulce, nakoniec všetko dobre dopadlo. Dievčatá boli krásne. Áno, boli veľmi pekné, veľmi. Ale ty si bola najkrajšia. Selina, preboha, nedramatizuj. Á, tak tu si. Sally, musím už končiť, dobre? Pá. Ocko, nechcem odísť. Chcem zostať v našom dome, prosím. Nie, už sme o tom hovorili, Mia. Musíš ísť do školy kvôli budúcnosti a duševnému zdraviu tvojich spolužiačok. 3 dni a už im chýbaš. Ocko, musím ti niečo povedať. Čo? Vyhodila som kuchárku. Čo si? Videla som, ako varí s tukom a na oleji. To je veľmi nezdravé. Ja nechcem mať ocka, čo bude vyzerať ako mamút. Ale ja rozumieš som mi? jej jedlo zbožňoval. Mia. Chuti ti bude aj naďalej. Vysvetlím ti to, sadni si. Hovorila som s jednou agentúrou. Je jedna z najlepších. A najala som ti novú kuchárku. Dobre. Bude ti variť mikrobiologické jedlo. Čisto orientálne jedlá a sushi a čo ja viem, čo ešte. Musím na teba dávať veľký pozor. No dobre, idem sa pozrieť, či už mám pripravené kufre. Dobre? Hneď prídem. Ocko, pozri sa, čo som našla. Čo? Patrilo to máme však. Áno, myslím, že áno. Akože myslíš, Ocko? Prosím ťa, pozri sa sem. To sú jej iniciálky. Sú také isté ako tie moje. Ona bola Marina Cáceresová a ja som Mia Kolučiová. Mohol by si mi dať jej fotku, ktorá tu bola? Fotku? Myslím, že tam žiadna nikdy nebola. Dobre. Tak mi daj inú. Prečo zrazu chceš jej fotku, Mia? Vysvetli mi, na čo ti bude. Ocko, prečo sa rozčuľuješ? Pretože neviem, kde sú jej fotky. Chcem fotku svojej mamy, to je všetko, čo chcem. Naozaj neviem, či tu nejaká je, Mia. Už je to 14 rokov, čo umrela. Prečo ju chceš práve teraz? Ja viem, kedy umrela. Ale vždy, keď sa na ňu pýtam, nechceš mi nič povedať. Veď to bolo už veľmi dávno. Dobre. Rozumiem. To nevadí, Ocko. Vieš, zo začiatku to veľmi bolelo. Ale potom si vstúpila do môjho života ty. Ja viem. Už nebudem plakať. Ale vieš čo? Áno. Mali by sme ti zohnať nejakú frajerku. Nechceš, Ocko? Áno. Áno, nejakú peknú. To hovoríš stále, ale keď sa ku mne nejaká žena priblíži, tak ju odoženieš. Ale, Ocko, veď ty nemáš vkus ani na ženy, ani na kuchárky. Urobím nejaký konkurs. Prepáčte, že vás ruším. O čo ide? Už je čas.